Ružomberská synagóga sa ponúka svojim návštevníkom v novom šate necelé 2 roky. Za ten krátky čas tu bolo odohratých množstvo koncertov. Prevažne ružomberskí diváci si mohli pozrieť v týchto historických priestoroch koncert svojho rodáka pesničkára, ktorý vystupuje pod umeleckým menom Džuky. Umelec si prizval aj 2 nemenej zaujímavých hudobných hostí. Zaujíma nás v prvom rade najskôr prezývka. Prečo práve Džuky? To je dobrá otázka. To nejak tak z detstva. Džuky vždy bolo. No a tak preto to tak nejak... Neviem, Džuky, podľa nejakého takého... Taká reklama bola, že Džuky. Juice alebo niečo a nejak mi to prišlo od detstva úplne, no tak som si dal aj ako umelecké priezvisko, prezývku, také niečo. Obľúbený ružomberský pesničkár Džuky tvorí piesne ako obrázky. Gro jeho tvorby je poetika. Na podporu svojho diela si pozval aj hudobníka Samuela Milana z Ružomberka. Hrá na nástroj, ktorý v našich končinách nie je vôbec bežný. Ako sa z bubeníka v metalovej kapele stal hráč na veľmi originálny nástroj cajon? Tak boli to rôzne vplyvy jazzové. Mám rád jazzovú muziku, viac to dokážem precítiť. Už ma to prestalo baviť v tých tvrdých kapelách. Muzikánskú trojicu zaujímavo doplnil husľovým doprovodom rodák z Višňového, Juraj Paur. Juraj, aké bolo tvoje stretnutie s Džukym? No tak bolo to pri pár piv, ale bolo to veselé a ja som rád, že som sa s nimi stretol, bolo to také osudové. A chalani sú super chalani úplne, myslím si, že sme si sadli a využívam aj huslo, lebo moc som na husliach nehrával takto, takže toto je môj taký prvý koncert, tak som rád. Ružomberská synagóga opäť pohľadila dušu vďaka skladbám ako obrázky.